Predstav si, že si uprostred chaosu. Prírodná katastrofa, hromadná nehoda alebo incident s aktívnym útočníkom. V týchto chvíľach rozhodujú sekundy, pripravenosť a schopnosť správne reagovať. Práve preto je tu kurz All Hazards Disaster Response alebo AHDR od NAMT. Kurz je navrhnutý pre všetkých záchranárov a zdravotníkov, ktorí chcú byť pripravení na akúkoľvek krízovú situáciu. AHDR je intenzívny dvojdňový kurz a čo sa na ňom naučíš? Analyzovať rizika, efektívne komunikovať a spolupracovať s ostatnými zložkami IZS, správne triediť a evakuovať pacientov. A hlavne zvládať aj tie najnáročnejšie situácie, s ktorými sa nestretávame v praxi. Ani každý deň, ani každý rok. Pod vedením skúsených inštruktorov si v realistických simuláciách osvojíš praktické zručnosti v triedení, velení či používaní osobných ochranných prostriedkov. Naučíš sa, ako byť lídrom v krízových situáciách, ako zaistiť bezpečnosť všetkých zúčastnených a ako zachrániť čo najviac ľudí. Na kurze zistíš, že záchranár nemusí byť len ten, ktorý pracuje rukami, ale môže byť ten, ktorý pracuje hlavou, riadi, velí a koordinuje. Kurz je vhodný pre všetky úrovne zdravotníckeho personálu a po úspešnom absolvovaní získaš medzinárodne uznávaný certifikát platný 4 roky. Nezmeškaj šancu stať sa prvým AHDR providerom na Slovensku. Už tento október bude v tréningovom centre Zamet prvý AHDR kurz, tak neváhaj.